už prišlo. Dobre. Dobre, nepôjdeme sám. Dobrý deň, vy budete Peter. Hej. Ale však ja by som sa to aj sám odšoferoval. Pomaličky, máme čas, pomaly. Prosím vás, dajte mi na neho pozor. Nebojte sa, ide prvou triedou. Čo sa vám stalo? Ale taká banalita úplná. Som len dvíhal dvere a ma tam zabolelo. A išiel som na vyšetrenie a tam zistili, že mám pruch. A teraz musím ísť na operáciu. A ste si trošku naštudovali, čo vás čaká? No tak boli sme tam so ženou aj s dcerou. Sme tam prišli na autobuse. No ale mal som problém vystúpiť z autobusu. Som myslel, že aj hodinu tam čakáme, kým sa mi podarilo konečne vystúpiť. Že to nejak laparoskopicky robia. Možno aj robot ma bude operovať. Aha, tak budete jeden z prvých. Možno čo vyskúša na sebe operáciu robotom. Predsa len tie moderné technológie dávajú takú väčšiu dôveru, že to dopadne dobre. Tašku vám vezmem ja. Nebojte sa, po operácii už bude zase všetko, jak má byť. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak som prišiel pre vás. Som rád. Pobalené všetko? Mobil sme nezabudli v stolíku? Dobre. Mám všetky papiere, dokumentácie. Takže si už môžem zobrať? Ďakujem veľmi pekne. Poďte, ideme pomaly. Dovidenia. Tak čo, lepšie? Lepšie, už to tak neboli. Dúfam, že už teď dvere dvíhať nebudem. Už len vlastnú manželku. Tak. Už 20 rokov robím túto prácu. Do sanitky vám nastúpi chorý cudzí človek. Vy ho odvezete tam, naspäť ho vezie zdravého, niekedy možno už kamaráta. Toto je krásne na tejto robote, že tá robota má zmysel. Len poistenci dôvery môžu odteraz využívať jedinečný benefit. Bezplatnú dopravu na operačný zákrok do nemocnice Bory a následne domov z celého územia Slovenskej republiky, a to aj bez odporúčania lekára.